Dobrý deň, ja vás vítam pri ďalšom livestreame vo Fakulte nemocnici Trnava. Dnes sa nachádzame na takom nezvyčajnom oddelení, na patologicko-anatomickom oddelení. No a dnes sa budeme rozprávať aj o tom, že patológia tiež zachraňuje životy. A rozprávať sa o tom budem s primárkou patologicko-anatomického oddelenia, pani doktorkou Vietou Kobeckou. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. No, keď človek teda počuje slovo patológia, všetci si predstavia teda si tú márnicu a že sa tu nejak šprtáte v ľudských telách, alebo robíte pitvu teda ľudského tela prevažne. Čomu sa však patológia primárne venuje? Patológia sa primárne venuje, odhadla by som to na takých možno 95%, práve vyšetrovaniu vzoriek zo živých pacientov. Možno je to tým, že naozaj ľudia majú o patológii a patológoch skreslenú predstavu asi z médií a z filmov, kde sa patológovia zobrazujú prevažne pri pitve. Keby som to mala nejako rozviesť, tak vlastne vysvetlenie vedy ako patológie je, že patos znamená choroba. Čiže patológia je veda o chorobách a našou základnou úlohou je vlastne zdiagnostikovať chorobu. A v minulosti, vo veľmi dávnej minulosti sa choroby vzhľadom na to, že neboli na to vytvorené podmienky ani vedecké, ani technické, sa choroby mohli diagnostikovať až po smrti, čiže pri pitve. Odvtedy sa patológia posunula míľovými krokmi dopredu a nie sme už odkazaní na to, aby sme choroby diagnostikovali až po smrti a veľká väčšina chorôb sa dá zdiagnostikovať za života a práve patológia a patológovia pomáhajú klinickým lekárom tieto choroby diagnostikovať. Čiže ako sme dnes nazvali aj ten livestream, patológia zachraňuje životy, tým, že pacientom už počas života sa odoberajú nejaké vzorky a analýzu, tak je to správne pomenovanie, že už to nie je o tom zisťovaní príčiny smrti, ale možno nejakých príčin chorôb a ďalšieho nastavenia tej liečby. Áno, presne tak. V podstate my vyšetrujeme vzorky zo živých pacientov. Jednak robíme tzv. Bioptické vyšetrenia a potom cytologické vyšetrenia. Rozdiel medzi nimi je vo veľkosti vzorky. Cytológia vyšetruje bunky uvoľnené z tkaniva buď sterom alebo uvoľnené do nejakej tekutiny a biopsia vyšetruje už väčšie vzorky, čiže tkaniva, čo je vlastne súbor buniek. Väčšina tých našich vzoriek je teda bioptických a vyšetrujeme materiál zo všetkých oddelení v nemocnici, mohla by som povedať. Väčšinou sú to tie chirurgické odbory, ako je teda chirurgia, kde sa operujú nádory hrubého čreva napríklad, nádory prsníkov, alebo tie bežné vzorky z kože, tie kožné znamienka. Veľa materiálu máme z endoskopických pracovísk, čiže z gastroenterológie alebo z plúcneho oddelenia z bronchoskopie, z urológie, čiže veľmi veľa vzoriek, kde teda pomáhame klinikom určiť správnu diagnózu. A v súčasnej dobe, keďže je ten trend narastu nádorových ochorení, tak veľkú väčšinu našej práce tvorí diagnostika nádorov. To sa práve chcel spýtať, čiže pacient príde do ordinácie, aby sme vedeli pochopiť ten priebeh toho vyšetrenia, že pacient príde do ordinácie, je mu nejaký nález, je teda podozrivý napríklad na onkologické ochorenie. Čo sa potom ďalej deje? Záleží to. Áno, záleží to od toho, že z akého orgánu ten nádor môže vychádzať alebo podozrenie na aký nádor je. Keď je to nejaká vzorka z nejakého orgánu povrchového, napríklad kožná vzorka, ktorá sa dá ľahko vyšetriť okom a zdiagnostikovať a určiť podozrenie, tak môže ten lekár hneď indikovať chirurgickú excíziu toho ložiska a odoslať tú vzorku na patológiu. Deje sa to tak, že chirurg po lokálnom znecitlivení zoberie ten
tú vzorku kožnú s malým lemom zdravej kože, vloží ju do formolu a pošle k nám na patológiu. Pokiaľ sú to nádory nejakých vnútorných orgánov, ktoré nie sú teda voľne viditeľné, tak treba najskôr vykonať zobrazovacie diagnostické vyšetrovacie metódy, čiže nejakú sonografiu, rentgen, CT a podobne. A potom sa berie vzorka aj z takýchto orgánov. Dokonca v dnešnej dobe, keď už máme široko rozvinuté endoskopické metódy, tak sa táto vzorka dá odoberať aj bez operácie. Jednoduchou funkciou pod sono alebo CT kontrolou, alebo teda niektorou z tých endoskopických metód. Tieto vzorky endoskopické sú veľmi malé. Keby sme si to vedeli predstaviť, možno 2-3 mm, napríklad vzorky z tumorov hrubého čreva, žalúdka alebo z nádorov plúc. A v podstate z takejto malej vzorky my dokážeme poskytnúť klinikom veľké množstvo informácií. Čiže tá postupnosť je taká, že najskôr pacientovi robí nejaké CT vyšetrenie alebo rentgen a až potom sa mu odoberá v prípade podozrenia nejaká vzorka, ktorá potom putuje sem a tu sa čo s ňou deje? No a keď vzorka príde k nám na patológiu, tak sa najskôr zapíše do informačného systému a prideli sa aj číslo. Celú ďalšiu dobu počas spracovania sa vzorka spracováva už pod tým číslom, čiže už nie pod konkrétnym menom a samozrejme musíme si dávať veľký pozor, aby teda nedošlo k zámene. Pokiaľ vzorka príde v jeden deň k nám, keď si to tak chceme predstaviť napríklad v pondelok, tak na ďalší deň ráno hovoríme, že sa exciduje. Excidovanie znamená to, že lekár teda vyberie tú vzorku z tej nádoby s formolom a popíše makroskopicky, ako tá vzorka vyzerá. No a dá ju na ďalšie spracovanie. Pokiaľ je to vzorka malá, ktorá sa dá spracovať celá, tak snažíme sa tie vzorky spracovávať celé kompletne. Pokiaľ je to nejaký veľký resekát, napríklad nádor hrubého čreva, tak popíšeme celý ten materiál a potom z neho vyberáme určitý počet reprezentatívnych častí z nádoru, tak aby sme vedeli stanoviť jednak typ nádoru a potom jednak jeho, hovoríme tomu, že staging, to znamená, že ako hlboko infiltruje stenu daného orgánu, či prerastá do okolitých orgánov. Takže máme na to presné štandardy, že koľko akých vzoriek z nádorov musíme vybrať. Čiže keď je takáto vzorka naexcidovaná, dáva sa spracovať do stroja, ktorý sa nazýva autotechnikon. Autotechnikon je stroj, kde sa tkanivo odvodňuje. A tento proces je asi najdlhší z celej tej doby spracovania, pretože prebieha v podstate celú noc až do rána ďalšieho dňa. Čiže z tohoto je vidieť, že my potrebujeme aj určitú dobu na to, aby sme teda mohli tú diagnózu povedať. Histologická diagnóza sa nedá povedať zo dňa na deň, takže to trvá nejakú dobu. No a na druhý deň ráno sa tá spracovaná vzorka zalieva do parafínového bločku. To je taká kocka z parafínu, ktorý sa nalieva na tkanivo v zahriaty. To znamená, že je v tekutom stave. A potom sa prudko ochladí a stuhne a vlastne vyzerá niečo ako sviečka, ako vosk, v ktorom je to tkanivo zaliaté. A v ten deň ráno sa z takéhoto parafínového bločku režú veľmi tenké, okolo 4 až 6 mikrometrové rezy, ktoré sa ukladajú na sklíčko. A na toto je potrebná jednak veľká zručnosť našich laborantiek, pretože to tkanivo musí byť jednak veľmi tenko narezané a jednak je dôležité to, aby sa to tkanivo pri ukladaní na sklíčko neroztrhalo, lebo potom by sa nedalo dobre hodnotiť. Takže musíme mať samozrejme veľmi skúsené laborantky.
ktoré potom teda tkanivo uložia na to sklíčko. Tkanivo sa zafarbí a prikrie sa krycím sklíčkom a po tomto spracovaní je to tkanivo už vhodné na diagnostiku. Prečo sa musí zafarbiť to tkanivo na tom sklíčku? Zafarbiť sa musí kvôli tomu, že bez zafarbenia by bolo priesvitné. To znamená, že by sme nevedeli identifikovať jednotlivé štruktúry. Všetky tkanivá farbíme štandardne hematoxylínom eozínom, pri ktorom sa nám zvýrazní cytoplazma a jadro buniek v tom tkanive a vieme ich od seba odlišiť. A podľa teda vzájomného usporiadania tvaru buniek, cytoplazmy vieme potom identifikovať chorobný proces a určiť diagnózu. Čiže vy viete z tejto malej vzorky určiť, či aj nádor je napríklad zhubný alebo nezhubný? Áno. To je podstata vlastne väčšiny našich bioptických vyšetrení, lebo veľká väčšina ložísk, ktoré sa v tele nachádza a ktoré identifikujú väčšinou radiológovia ako ložisko a väčšinou teda môžu vysloviť podozrenie, že pravdepodobne je to zhubné alebo pravdepodobne nezhubné, ale definitívnu diagnózu v podstate určuje až patológ po mikroskopickom vyšetrení. Čiže áno, my vlastne sme schopní vo veľkej väčšine, alebo teda skoro vo všetkých prípadoch jednoznačne povedať, že ten nádor je zhubný alebo nezhubný. Vy už pracujete od 93. alebo 3. dobre som si zapamätal, na patologicko-anatomickom oddelení. Za tých 17 rokov stúpa chorobnosť ľudí... To je viacej? Viacej. 27 som ubral. Stúpa chorobnosť ľudí práve v týchto onkologických, alebo vstúpa počet práve tých vzoriek s onkologickými ochoreniami? Áno, v podstate keď si to tak premietam, tak naozaj počet tých nádorových ochorení stúpa. Jednak je to aj tým, že naša nemocnica sa profiluje a veľa tých odborov a veľa lekárov operujú aj nádory, ktoré sa v minulosti tu neoperovalo, ale naozaj aj celkovo počet nádorov štatisticky stúpa a stúpajú teda aj také nádory, ktoré v minulosti sa nevyskytovali, napríklad nádory pankreasu, ktoré neboli také časté a v dnešnej dobe sú oveľa častejšie. Je to skôr, možno, že idem sa spýtať na názor, či to je skôr o lepšej diagnostike alebo od skutočne tých narastajúcich civilizačných chorobách podľa vás? Asi je pravda v obidvoch prípadoch. Tá diagnostika je naozaj oveľa presnejšia a citlivejšia. To znamená, že vieme zachytiť už aj veľmi skoré štádia nádorov, ktoré sa predtým nezachytávali. Ale je pravda, že asi celkovo naše prostredie životné a aj celý náš životný štýl spôsobuje to, že narastá aj incidencia tých nádorov, ktoré teda v minulosti až tak veľmi neboli časté. Vy ste popisovali tú prácu od tej diagnostiky. Vidno, že to je asi veľmi tímová práca a že bez niektorého článku, či už laborant alebo lekár, by zrejme tá diagnostika nemohla prebiehať. Keď pacient teda príde do tej ambulancie, je mu odobraté nejaká vzorka, koľko trvá približne, neviem, či sú nejaké rozpätia, najkratšia aj najdlhšia diagnostika, kým sa pacient dozvie výsledok? V podstate štandardná doba vyšetrenia by mala byť tých 7 až 10 dní a my sa snažíme teda, aby sme túto dobu dodržali. Aj vzhľadom k tomu, že viem si predstaviť, že teda pacienti sú veľmi nervózni, kým čakajú na ten výsledok a dozvedia sa teda konečnú diagnózu. Úplne najskôr je možné tú diagnózu povedať na 3. deň od odberu.
A to v tom prípade, keď je to diagnóza nekomplikovaná a v tom prípade, keď nepotrebujeme robiť žiadne špeciálne vyšetrenia navyše, čiže iba to štandardné hematoxylinové, eozínové. Čiže keď to tak zoberiem, že keď napríklad v pondelok zoberie lekár pacientovi vzorku napríklad z endoskopie z nejakého polypu hrubého čreva, v útorok sa to naexciduje, v noci na stredu je to v tom autotechnikone, ráno sa to zafarbí a okolo obeda v stredu už máme tú vzorku pod mikroskopom a pokiaľ je to teda štandardná bežná diagnóza, tak už je možné tú diagnózu robiť na ten tretí deň. Ale potom sú to teda komplikované prípady, keď nám nestačí to hematoxylinové, eozínové farbenie, ale potrebujeme dovyšetrovať napríklad imunohistochemickými vyšetreniami, keď zistíme nejaký menej obvyklý typ nádoru alebo nádor, ktorý potrebujeme presne dokázať, tak vtedy sa to vyšetrenie predĺžuje o 1-2 dní. Niekedy sa nám stane, že nie je to tá diagnóza, ktorú sme predpokladali, tak musíme pátrať ďalej a dávať ďalšie kolo ďalších vyšetrení a vo výnimočných prípadoch, keď sú veľmi zriedkavé a ťažké diagnózy, tak konzultujeme prípady s kolegami z iných pracovísk, tak vtedy to môže trvať tak do 3 týždňov zhruba. Čiže tá práca lekára na patologickom oddelení, ak by sme to teda skrátili, je práve tá práca za mikroskopom, popisovanie tej vzorky a hľadanie tam práve tých dôvodov a príčin vzniku toho ochorenia. Áno, v podstate toto je naozaj veľká väčšina našej práce, popis toho nálezu, ktorý vidíme v mikroskope. A niekedy aj hovoríme, že je to niečo ako detektívka, lebo niektoré tie diagnózy sú naozaj tak veľmi komplikované, že musíme dodržať nejaký ten následný postup, že najskôr si stanovíme predpokladanú diagnózu plus nejaké diferenciálne diagnostiky, ktoré prichádzajú do úvahy. Musíme si stanoviť spektrum vyšetrení, ktorými tú diagnózu buď potvrdíme, alebo vylúčime tie ostatné diagnózy. Dávame si opakované farbenia, ktoré vyjdú buď pozitívne alebo negatívne a vzájomnou kombináciou tých výsledkov, konzultáciou s kolegami dospieme napokon k tej správnej diagnóze. Čiže v niektorých prípadoch je ten proces veľmi komplikovaný a naozaj tie diagnózy, veľa z tých diagnóz je kolektívnym dielom nás všetkých, ktorí na oddelení robíme, čiže nielen lekárov, ale samozrejme aj laborantiek, pretože správna diagnóza sa odvíja od správne spracovaného materiálu, čo je vlastne nevyhnutnou podmienkou k tomu, aby sme mohli materiál dobre zdiagnostikovať. A samozrejme, že k tomu, aby sme mohli aj diagnózu správne stanoviť, tak v mnohých prípadoch potrebujeme konzultovať aj s ošetrujúcimi lekármi alebo s klinikmi, a aby sme vedeli doplniť rôzne klinické nálezy, výsledky zobrazovacích metód, hladinu onkomarkerov a od toho sa odvíja teda potom tá správna diagnóza. Čiže patológ vlastne musí byť tímový hráč. Nie je to človek, ktorý je zavretý u seba v pracovni a pozrie do mikroskopu a napíše diagnózu, ale naozaj, aby tá diagnóza bola veľmi presná, tak musí vlastne využiť všetky svoje schopnosti odborné, komunikačné, aby teda tomu pacientovi vedel takto pomôcť. Rozprávali sme sa o tých bioptických vyšetrení. Tým druhým teda základným, ktoré sa aj tu v nemocnici u nás na patologicko-anatomickom oddelení realizujú, sú cytologické. Čo si vieme k týmto bližšie povedať? Aké to je vyšetrenie? Cytologické vyšetrenie je teda vyšetrenie buniek. Najčastejším
materiálom cytologickým, ktorý k nám chodí, sú stery z krčka maternice, čo asi pozná väčšina žien, pretože je to vlastne odber z krčka maternice pri preventívnom gynekologickom vyšetrení a používa sa na diagnostiku predrakovinových štádií krčka maternice, čiže v rámci prevencie. A teda odber sa vlastne vykonáva, takže sa zotrie povrch krčka maternice, natrie sa na skličko, zafarbí sa a pozerá sa pod mikroskopom. Spracovanie cytologického materiálu je oveľa jednoduchšie ako spracovanie bioptického materiálu a tým pádom aj doba vyšetrenia je vlastne kratšia a za určitých podmienok sa vlastne cytologická diagnóza dá povedať aj v priebehu dňa. Čiže netreba tam také komplikované spracovanie. No a ďalšie vyšetrenia, ktoré vykonávame, je vyšetrenie telesných tekutín. To sú rôzne výpotky, keď má pacient pleurálny výpotok, ľudovo povedané, že vodu v plúcach, čiže tekutinu, ktorá sa odsaje a pošle sa k nám na vyšetrenie a my vlastne zo zastúpenia buniek v tejto tekutine vieme povedať pôvod toho výpotku, čiže či je zápalového alebo nádorového pôvodu napríklad, alebo vznikal zo zlyhania nejakých orgánov. Ďalej vyšetrujeme tzv. Bronchiolo-alveolárne laváže. To je vlastne výplach z bronchov, ktoré robíme v spolupráci s plúcnym oddelením. A to sa využíva na diagnostiku chronických plúcnych procesov. No a takou poslednou novou metodikou, ktorú sme zaviedli, je cytologické vyšetrenie funkcií pankreasu pri endoskopickom vyšetrení, kde vlastne počas gastroskopie endoskopista berie vzorku cez stenu žalúdka, napichne vlastne ložisko v pankrease a zoberie odtiaľ bunky, ktoré dokážeme teda natrieť na skličko a zdiagnostikovať. Tento odber robíme, hovoríme tomu, že on-site. To znamená, že pri tomto odberi je patológ priamo na mieste a dokážeme vlastne ten nátier v priebehu 5 minút zafarbiť, aj pozrieť a povedať teda predbežnú diagnózu už počas tohto vyšetrenia. Sme sa o tom aj rozprávali, že je to nejaká nová, alebo že je to nová metóda, ktorú sme zaviedli u nás v nemocnici. Ja sa spýtam teraz, prejdem možno, že k samotnej vašej osobe. Aké boli teda dôvody, že ste si práve po tej vysokej škole vybrali patológiu? Bola to v podstate náhoda asi, pretože keď sa nad tým tak zamýšľam v tej dobe, keď som ja začínala, patológia bola neatraktívny odbor a hlavne pre ženy, to už asi vôbec si neviem predstaviť, nepamätám si, že v tej dobe by nás bolo nejako veľa žien patologičiek, čiže vôbec to nebol môj sen ani moja predstava, ale som sa sem dostala a som si povedala, že veď vyskúšam a uvidím. Najskôr som myslela, že to bude len tak na začiatok a potom sa presuniem inde. Ale časom človek zistí, že je to v podstate odbor, ktorý zahŕňa v sebe ako veľa takých vecí, ktoré nakoniec človeku asi nejako tak učarujú a zistí, že sa vlastne dokáže v tom tak realizovať, že už som si povedala, že asi nebudem nič iné skúšať. A zásluhu na to majú vlastne ľudia, ktorí tu vtedy robili a ktorí mi ukázali, že ako patológia je naozaj veľmi zaujímavá. Jednak teda pán profesor Kopecký, ktorý tu vtedy bol, a pán doktor Vereš, ktorý tú chvíľu teda bol so mnou, kým odišiel na iné pracovisko. A v podstate oni mi ukázali, že patológ v podstate nie je ten človek, ako si teda bežná verejnosť predstavuje, že je to vlastne partner klinikov pri určovaní tej správnej diagnózy a teda, že naša práca naozaj dokáže tomu pacientovi pomáhať, že nie je to len tak, že
ako keď mi niekto povedal, že veď tam ti je dobre, tam už nič nepokazíš. Myslím si, že tu sa dá pokaziť veľmi veľa, pretože nesprávnou diagnózou by sme mohli pacientovi veľmi ubližiť. Ako ľudia reagujú, keď sa vás pýtajú, že kde pracujete a im odpoviete, že práve na patologickom a na klinickom oddelení? Áno, to je tiež zaujímavé. Stále som sa s tým nejako vnútorne nevysporiadala, pretože naozaj, keď sa stretávam s ľuďmi, ktorí ma nepoznajú a poviem, že robím na patológii, väčšina zostane prekvapených, niektorí možno aj zhrození, že ako niečo takéto môžem robiť. A je to možno asi tými médiami, že ľudia si tých patológov naozaj predstavujú inak, aj ich prácu si predstavujú inak. Takže možno aj týmto rozhovorom my im dokážeme ukázať, že naša práca je teda úplne iná, ako si ľudia predstavujú a že naozaj teda má zmysel a že my naozaj tým ľuďom, pacientom pomáhame. Práve tá práca môže komukoľvek pomôcť, to možno, že aj teraz sleduje v budúcnosti. Je aj záujem mladých lekárov o túto oblasť vedy? No, je záujem a to som sama prekvapená, lebo naozaj, keď si to porovnávam s tým, že keď som ja začínala, ten odbor bol veľmi neatraktívny a záujem naozaj nebol. Ale tým, ako sa patológia ďalej vyvíja, možno naozaj z tých začiatkov, kedy v súčasnosti vlastne môžeme patológiu rozdeliť na také 3 časti. To je tá patologická anatómia, ktorá zahŕňa pitvy. Potom je to klinická alebo chirurgická patológia. To je vlastne táto laboratórna, kde vlastne učujeme diagnózy živým pacientom. No a potom je to novovznikajúci perspektívny odbor, čo je molekulárna patológia. A tá vlastne zahŕňa molekulárnu diagnostiku hlavne nádorov. No a vlastne možno aj toto je takou výzvou pre ľudí, ktorí majú takúto svoju predstavu o ďalšom uplatnení, že naozaj sa vedia v tomto nájsť a naozaj to teda veľa mladých ľudí a lekárov láka. A my sme už v poslednej dobe naozaj ma oslovovali rôzni študenti, ktorí končili, že či nemáme u nás voľné miesto, alebo aj takí, ktorí chceli k nám prestúpiť. Čiže ja sama som prekvapená, že ako veľa ľudí v súčasnosti chce robiť na patológii a tiež, že veľa žien robí už na patológii. A v podstate my sme tu samé lekárky a aj keď chodíme na nejaké naše kongresy, tak naozaj už je to možno pol na pol, alebo niekde možno aj prevažná väčšina je žien na patológii. Čiže je to taký odbor pre ženu, myslím si, že veľmi priateľný. Vy ste tento rok bola nominovaná aj v súťaži Top Lekár Slovenska, kde ste vyhrali 3. miesto za oblasť patológií. Ako ste to prijali? Prekvapilo vás toto umiestnenie? Jednak som bola veľmi prekvapená, že ma niekto nominoval. Bola to anketa práve verejnosti a možno, že sa s vami patológmi málo stretávajú pacienti. Áno, jednak teda bola som prekvapená, že ma vôbec niekto nominoval, lebo naozaj niekedy my máme pocit, že sme akoby mimo alebo na periférii nemocnice. Väčšina tých pacientov nemocnicu vníma v osobe konkrétneho lekára, s ktorým je v priamom kontakte. Tým, že my nie sme v priamom kontakte s pacientami, tak ja som ani nevedela, že vôbec teda toľko ľudí o mne vie, že tu som a že niečo teda pozitívne pre nich robím. Takže naozaj ma to veľmi prekvapilo a vážim si to, že mi ľudia dali svoj hlas. A že týmto dokážem zviditeľniť v podstate jednak naše oddelenie v rámci nemocnice, ale aj patológie ostatných patológov, že aby naozaj si vedeli predstaviť, čo reálne teda tá naša práca obnáša v súčasnosti. Tak ja verím, že aj týmto livestreamom sme trochu urobili menšiu osvetu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento príjemný rozhovor. Ďakujem aj ja. Taktiež ďakujem aj vám za sledovanie a opäť sa vidíme niekedy na budúce. Pekný deň ešte prajeme. Pekný deň.